Dobrý deň, vítam vás v programe Cinema 4D. Dneska vám poviem niečo o bodypainte 3D. Ak ste náhodou videli niektorý z posledných filmov Hollywoodu, ako je napríklad 9. okrsok alebo Letopisy Narnie, mohli ste vidieť bodypaint 3D v akcii. Je to premiérový texturovací nástroj, ktorý sa využíva vo filmovom a televíznom priemysle. Poďme sa teda pozrieť do bodypaintu. Jeho interfejs je maximalizovaný pre kreslenie, ako aj scéna, kde si môžeme všimnúť, že je oveľa väčšia oproti scéne, ktorá sa nachádza pri štandardnom rozhraní. Naľavo si môžeme všimnúť nástroje, ktoré budeme využívať pri kreslení. Najčastejšie budeme používať štetec, ďalej je tu guma, alebo aj rozostrenie, alebo zasvetlenie. A potom tu máme lupu, alebo text a takéto veci. Keď si vyberiem štetec, môžem si všimnúť, že v nastavovacom manažeri napravo interfejsu sa mi otvoril štetec, jeho nastavenia a môžem si tu vytvoriť vlastný štetec podľa svojich parametrov, aké potrebujem. Ako je napríklad tvar, profil, či kruhový, lineárny, ihla alebo takéto veci. Ďalej si môžem nastaviť veľkosť. Vidíte, že sa mi mení veľkosť. Ďalej tlak, čiže intenzitu nášho štetcu. A ďalej ďalšie atribúty, ako je ostrosť, rozmiestnenie a rotácia. Potom si jednoducho uložím svoj štetec, zadám si jeho názov a môžem si ho uložiť. Potom si môžem nastaviť aj jeho tvar. Keď si sem kliknem, vidím, že mám tu na výber rôzne tvary, ktoré má Cinema 4D prednastavené. Ako môžete vidieť, je ich veľmi veľa, čiže s tým sa musíte pohrať. Ja si berem napríklad tento a vidíte, že keď si na náš objekt kreslím, tak mi to spraví taký tvar, aký som si vybral v štetci. Teraz si dám naspäť svoj obyčajný, aby ma to nemýlilo. Napríklad tento. Môžete vidieť, že robím jednoduché čiary. Potom si môžem nastaviť farbu nášho štetca v ďalšom manažeri, ktorý je pod nastavovacím manažerom. Mám tu tabulátor farby, čiže nastavím si jednoduchú farbu, napríklad červenú. Vidím, že mi to robí červené šmuhy. Ale kresliť môžeme nielen z tohto pohľadu, ako vidíme teraz na scéne, ale môžeme si prepnúť na textúru a vidíme, že tu máme vlastne bitmapu a môžeme to kresliť z tohto rozhrania. Vidíme, že kreslím akurát nejakú čiaru, prepnem si to naše rozhranie, ktoré sme mali predtým a vidím, že sa nám to zmenilo. Pekne si ju potáčam a vidím, že mi našu kúlu zmenil povrch. Ďalej farba má tiež podtabulátory, ako je krytie. Môžem si tu meniť intenzitu. Čiže keď si dám menej, slabšie mi kreslí. Dám si viac, silnejšie. Farbu si môžem presnejšie nadstaviť tu, vo farbe. Ďalej tu je tapeta, ktorá sa nám otvorí, až keď budeme mať nastavené nejaké UV mapy. Ďalším tabulátorom sú vrstvy. Ukazujú nám tu vrstvy, ktoré máme nanesené na našom objekte. Ja tu mám nanesené len pozadie, preto mi tu ukazuje len to naše pozadie, ale keby som tam mal iné textúry, tak mi tu ukáže aj tie ďalšie textúry. Ďalším tabulátorom sú štetce. Veľmi výhodná vec bodypaintu sú, že má prednastavené štetce, je ich veľmi veľa, môžem si tu fakt vybrať z neviem koľkých štetcov, možno až milióny, ako môžete vidieť. Len čo potrebujete, to si vyberiete, fakt je tu toho veľa. A ešte, že môžete si aj vytvoriť vlastný štetec podľa potreby, ale tu je ich veľa. Ďalším tabom sú swatches. Tam sa nachádzajú rôzne farby a aj prednastavené textúry, ktoré si tu môžeme vybrať. Ďalším sú materiály. Tu sa nám pridávajú kanály shaderov, čiže môžeme pridávať kanály a môžeme pracovať buď s jedným alebo viacerými naraz, podľa toho, koľko si ich vyberieme. Ďalším tabom sú objekty. To je presne to isté, ako bolo v štandardnom rozhraní. Pod týmto manažerom sa nám nachádzajú nástroje pre tvorbu vrstiev. Môžeme si tu vytvoriť novú vrstvu alebo novú sadu vrstiev, alebo môžeme si kopírovať. A naľavo od týchto nástrojov sa nachádzajú nástroje pre UV mapy,
ktoré by sa nám zobrazili, až keby sme si nadstavili našu UV mapu. A mohli by sme následne potom s nimi pracovať. Toto bolo všetko k bodypaintu, dovidenia pri ďalšom videu.